V roku 2011 sa v Kežmarku vyseparovalo 568 tón rôznych surovín. Od roku 1997, kedy sa objavili prvé pokusy o separovanie, sa podmienky, ale aj disciplinovanosť občanov pri triedení zmenili. Stále je ale čo vylepšovať. Nedávno mesto upozornilo na nesprávne separovanie označovaním vriec nálepkou. Šofér, ktorý chodil, mal za úlohu zaznamenať v tom dome, prečo nechali to vrieco, aký odpad bol. Boli aj takí, ktorí povedali, že kašľú na separovanie a nebudú separovať. Nejaký čas aj neseparovali, ale už postupne zase začínajú, alebo tí, čo prestali, tak začínajú separovať. Mnohí tento letáčik dobre poznajú. Do žltých, červených, zelených a modrých vriec patria iba obaly vyznačené na tomto letáku. Ako to však vyzerá v Kežmarku v praxi? Separujeme odpad, plasty a papier a tak ďalej. Čo robia ľudia? Proste natrieskajú tam úplne niečo iné. Neseparujú a absolútne majú z toho humor, alebo ja neviem čo. Asi myslím, že to je tak drahá záležitosť, že to treba využívať, nie? Separujem. Je napísané, že kto čo má hádzať plašky. Potom tie tetrapáky, nie? Do žltého idú plasty. Však si prečítam vždy, keď idem. A kam by ste dali kelimok z jogurtu napríklad? Do žltého. No, keď sa umie, to do umelého. Opláchne ma do plastov, nie? Príklad mikrotenový sáčok? Tie sa nedávajú. Mikrotenový ťaž tiež do plastu, nie? Krabicu z mlieka? Do červeného. Ale to je podľa toho, ktorá, že ako má vo vnútri, či je papierová, alebo je z toho kovu vo vnútri. No a ako je to teda správne? Všetky tetrapaky s kovovým, ale aj nekovovým vnútrom patria jednoznačne do kovov. Do plastov nepatria mikrotenové vrecúška, kelímky od jogurtov či rastlinných produktov alebo zmrzliny, a ani celofán či biologicky znečistené plasty. Do modrých vriec, teda na papier, nepatria účtenky z obchodu, použité servítky, znečistený papier, obaly od múky, cukru, rolky od toaletného papiera a ani krabice od pice. Vymenované obaly sa neseparujú, ale patria do normálneho komunálneho odpadu. Slogan, ktorý sa používa, že keď sa bude separovať, usetria sa náklady a znižia sa poplatky, nie je vôbec pravdivý. Separovanie je o životnom prostredí. Tak ja myslím, že sa využije druhotné suroviny. Aspoň nie je taký veľký odpad na spaľovanie. Tak asi ušetri financie, životné prostredie. No aj keď sa náklady na separovanie zdajú mnohým príliš vysoké, v budúcnosti tieto investície zhodnotia naše deti a poďakuje sa nám aj naša planéta.